Podpredseda Národnej rady za Smer Tibor Gašpar reaguje na aktuálne dianie na festivale Pohoda, ktoré podľa neho jasne vypovedá o tom, aký je skutočný účel tohto festivalu. O hudbe a kultúre to už dávno nie je, myslí si Gašpar. Ak nechcete, aby vám ďalšie zaujímavé video ušlo, odoberajte kanál Politika online. Festival Pohoda sa už kompletne zmenil na politicko-vojnovú akciu. Tento rok priniesol 8-hodinový diskusný maratón s názvom Operácia nádej na Ukrajine, na ktorom bol medzi hostiami aj veliteľ gruzínskej légie Mamuka Mamulašvili, ktorý sa pripojil na diaľku. Gašpar následne vysvetlil, prečo je to problém. Táto kontroverzná postava sa okrem iného podieľala na organizovaní násilného puču na Slovensku. Gruzínska légia pôsobí pod ukrajinskou rozviedkou pri akciách v zahraničí a má poriadne ďaleko od mierového konania. Náplňou jej práce je rozvracať demokratické vlády v Európe s cieľom násilne získať moc. Títo ľudia mali byť aktívni už počas ukrajinského Majdanu v roku 2014 či neskôr pri protestoch v Tbilisi. A aby toho nebolo málo, nebezpečný Mamulašvili je okrem svojich vojnových aktivít známy aj vzťahom k Šimečkovi staršiemu. Ak by ešte niekto rozmýšľal, či je tento festival politický alebo nie, dovolím si pripomenúť fakt, že za minulej vlády dostal viac ako 1,6 milióna eur. Dokonca jeho organizátor Michal Kaščák dostal v minulosti od ex-prezidenta Kisku štátne vyznamenanie. Je zrejmé, že tento festival sa už dávno vzdialil od svojho kultúrneho poslania. Namiesto priestoru pre umenie a kultúru sa stal priestorom pre politické a vojnové témy, ktoré majú od skutočnej kultúry naozaj veľmi ďaleko. Festivalu Pohoda už v minulosti naložil aj Ľuboš Blaha, keď sa ostro pustil do jej organizátora Michala Kaščáka. Ten totiž vyhlásil, že nálepku festivalu politickej piesne mu ako prvý dal práve Blaha a ako komunistovi by sa mu to malo skôr páčiť. Vážený pán Kaščák, prepáčte, ale vy ste domotaný ako Jožko Pletko, odkázal mu Blaha. Poprvé, žiaden komunizmus na Slovensku nikdy nebol. A po druhé, smutné je, že vy ste si z bývalého režimu vybrali to najhoršie, a to propagáciu jednej povinnej ideológie. A ako cez kopírák organizujete festival politickej piesne. Kapely s iným ako progresívnym názorom u vás nemajú miesto. Z hudobného festivalu ste urobili trápny politický meeting, kde sa stretávate ako nejaká politická sekta, ktorá nenavidí kohokoľvek, kto má iný názor. Vám o hudbu nejde, vám ide o politický aktivizmus. A ešte sa k tomu aj otvorene hlásite. Stačí si spomenúť, akú kampaň robili tým najväčším podvodníkom zo slovenskej politiky, ako bol Kiska. Odkázal Kaščákovi Blaha.